Inka a Boris. Vítaj na Kysuckých kopaniciach, na našej starorodičovskej drevenici, ktorú sa nám podarilo zrekonštruovať. Chalupa ako taká je z roku 1950. Staršia časť je táto maštal a je z roku 1909. A keď som počula o Kysuckom wellness, nevyskúšajte to. Je to úžasné, keď ešte Boris nás ovieva. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.